ľudia, dnes si otvoríme Battle Pass plus celý, vidíte, tu je celý, jak môžete vidieť a ja už to nebudem okecávať a ideme si to otvoriť. Dobre, poďme na to, zoberiem si tuto ten kľúčik, trošku som to zrýchlil, Buffy's kľúčik, dneska by som chcel otvoriť Chucka a aspoň do polky toho ďalšieho legendárneho brawlera. Dobre, 100 gemičkov už mám. Dobre, Chucka pomaličky už budem mať, no, už mám Chucka. Dobre, zoberiem si Kenjiho, to je jasná voľba. A dotvárame si do tejto vecičky. Počka, však ja dneska ešte aj Kenjiho dám. No, to by bolo celkom dobre. A za 10 lajkov tak urobím súťaž o Battle Pass, ale len ten normálny, ne plus. Dobre, tak ešte si potváram, zoberiem tieto tu koníky, Megabox, nič mi nepadlo. Tak to nevadí, no. Si zoberiem toto tu a na poslednú vec Mythic titul a takže dobre. Tak toto je všetko, som si vyzdvihol celý pás. Dobre ľudia, ešte tu máme takéto tu výhody, zoberiem si asi tento boombox. Dobre, mám boombox a to sú len 4 dobre, ale to nevadí. Toto je celkom pekný skin, síce je to rare, ale je to dosť pekný skin. Napíšte to do komentárov, keď je to pekný skin. Ďalšie toto je, a nebudem míňať gemy, zoberiem si sushi. Dobre, čo mi? Jasné, že mám iba jedno a bez wasabi. Dobre, zase to bude toto free, lebo chcem si potom kúpiť Kenjiho za gemy. Áno. Dobre, tak 50, takže sa mi to veľmi neoplatilo, ale však to je fuk. Dobre, idem si brať Buffysku, chcel by som na koletku, lebo už mám na ňu na jednu hyperčačku a ju pošujem na prestíž, no tak si asi zoberiem to tú gadetku. A dám si na toto horné, na ach. Dobre. A teraz si idem vybrať mytického brawlera, asi Lily. Lily bez, no. Dá sa ako. A ešte idem si vybrať skiny. A vyberiem si, neviem, asi najradšej by som bol za Kes, ale Kes tu asi nebude. Abo bude, ale nejaký šitný skin. Toto je Mecha Mandy, ale je to dosť pekný skin. Keby som chcel, to si to môžem kúpiť, ale nie. Ja si radšej, no tu je tiež Kes, ale nevyzerá byť to pekný skin. Radšej si kúpim na Bibi, to ten je strašne pekný skin. A to ten je ešte krajší, no nic. Aj toto nie je pekný, tak Bibi, 100% Bibi. Dobre, poď, kupujem. A je to dosť pekný skin, je to síce epický je dobré, ale je to strašne pekný skin. Ja som veľmi spokojný s tými skinami, ešte aj player ikonu a ešte čo? Ešte tu si berem peniažky a potom aj blingy, však všetko mám veľa. Dobre. Nechválim sa, že mám tak veľmi veľa, ale tak, dobaka. Tak, dobre, pre toto videjko je to asi všetko, nezabudnite dať like, odber, keď chcete viac takých videí a čaute.